Na schádzky bolo ze 6-dňového šora. Nacionálny sovět dal pozitívne dumanie na výmenky financijného plánu Závodu za kultúru vo Vojvoďanských Rusnácoch za 2018 rok, jak i financijný plán i programu roboty za 2019 rok, jak i o sporozumeniu pomedzi Závodom i Nacionálnym sovětom o rekonstrukciji i hasnovanju prostorioch u ulici Matici Srpskej, kde biše trebal preseliť Závod, dokše za toto zdobudú uslovia. Pozitívne dumanie Nacionálny sovět dal i na odluku o premenky pravilníka o dozeľovanju stipendioch škoľarom peršej klasy gymnazii u Ruským Kresture. Na schádzky potvrdzení odluky výveršného odboru, ktorý sa odnoša na davanie mena ulicoch, menovania direktorov zepojedných osnovných školoch i predškolských ustanovoch a potvrdzený i predklady za rozpodeľovanie sredstvoch, ktorí dostatí po konkursoch za sofinancovanie programoch i projektoch značných za kultúru i umetnosť nacionálnych menšinoch u autonómnej pokrajiny Vojvodiny za tot rok.